By som vás privítať v mojom 3. podcaste. Pozval som si vzácneho hostia, Benzo Barber. Vítam ťa tu. Je mi cťou. Ďakujem ti, že si prišiel do tohoto podcastu. Veľa to pre mňa znamená. A chcel by som sa ťa takto na začiatku opýtať. Rozmýšľal som veľmi nad tým, že či mám teda začať tak, že úplne od tvojho začiatku, alebo či to rovno preskočíme, lebo možno ľudia to vedia. Ale podľa mňa ľudia to ešte nevedia až tak dostatočne. Nech to radšej vedia ešte viac. Tak sa ťa opýtam, že najprv takto, aké bolo tvoje detstvo? Moje detstvo bolo v celku krásne. Plné vôni, plné ulice, plné kamarátov. OK. A od nejakých 3 rokoch som vyrastal bez otca. Takže som mal, povedzme to, že možno menej dozoru, ako bolo potrebné. a žil som vážne slobodne. Naozaj mi chutilo sa vypariť, vytratiť sa z domu a vystresovať polku rodiny, kde som. A toto všetko boli také črty toho, že mi chutí sloboda. Mal som 3 sestry, teraz stále mám staršie, Wow. ktoré mi vynahradzali vlastne tú kompletnú rodinu svojou opaterou, svojou láskou. Dávali mi pocit, že doma vždycky niekto starší, kto mi môže urobiť napríklad jedlo alebo mi poradiť, keď riešim nejaké situácie. OK. A moje detstvo už začalo vo veľmi skorom veku byť pouličné. V zmysle, že minule som si pozeral také detské albumy, teda albumy fotografií z čias detstva. A ja som mal v 6. triede na základnej škole bandu. Bol som akože šéfom bandy. Mám fotku, môžem ti ju poslať, keď chceš, že celý prvý rad chalanov, celý prvý rad chalanov sedí v červených tričkách, akože na môj popud. Sedíme proste, že takto v 6. A, prosím pekne. Takže ja som si veľmi rýchlo vytvoril skupinu chlapcov, ktorá sa volala TBSS. Okay. Ja pochádzam teda z malého mesta Svit, ktoré leží pod Vysokými Tatrami. A z časti si myslím, že som sa v tej skupine cítil dobre na základe možno nejakej potreby niekam patriť. Že to je veľká časť mojej osobnosti je sociálna. Ja mám rád ľudí, rád sa rozprávam s ľuďmi a preto som vždy chcel byť obklopený ľuďmi. Čokoľvek, len nie je samota. Jasné. Ktorú už ale postupom času oceňujem, alebo nachádzam jej chuť. A myslím si, že som si do veľkej miery aj potreboval zabezpečiť bezpečie, keďže som nemal toho otca, ktorý by prišiel riešiť nejaké moje problémy, keď ma niekto po škole chcel byť, tak som veľmi rýchlo pochopil, že budem potrebovať túlku, aby som prežil. Kto vyrastal v tých rokoch ako ja, čiže 90, 2000, tak kamier bolo podstatne menej a príležitosti dostať na hubu podstatne viac. No jasne. Takže moje detstvo bolo krásne, myslím si, že som dostával veľa lásky a potom som sa vybral cestou pouličnou, takže graffiti, hip-hop. Takže klasicky ťa akože stiahla tá ulica a ten hip-hop live. Úplne ma pohltila a v bode, kedy som prestal hrať basketbal, to nazvem, že profesionálne kvôli zraneniu, tak som tej ulici už sa úplne oddal. A trávil som tam väčšinu svojho času. Čiže už to nebolo ani o tom, že idem niekde na tréningy po škole a tak, ale už sa proste len hodila taška, veď to poznáš. A išli sme skákať na korčuliach, na skejtoch, sprejovať. Robili sme rap, robili sme aj zlo. To patrilo k tomu. Všetko k tomu, presne tak. No dobré, keď si bol od malička jediný muž v tej domácnosti, tak mal si aj takú zodpovednosť takého chlapa, že už keď si bol trošku starší,
tak bol si taký ten, akože taký, čo chránil tú rodinu, lebo hovoril si, že 3 sestry, jedna mama, čiže 4 baby si akoby mal v domácnosti. A či to bolo také, že či si teda bol tento, že taká hlava rodiny už potom, keď si bol trošku starší. No za mňa je hlava rodiny ten, kto zabezpečuje rodinu, či už finančne alebo fyzicky. A hlava rodiny v tomto zmysle som určite nebol, ale čo som mal v sebe, bolo, že som jedného večera prišla moja sestra, tá najmladšia, domov s plačom. A to som bol fakt málo rokov, možno presne, že nejakých 12-13 rokov. A pýtam sa jej, že čo sa stalo a že máme dať pokoj a proste som z nej nejako vytiahol, že jej povedal niečo škaredé jej priateľ. Tak veľmi akože impulzívne som zavelil 6 chalanom na dvore, že odchádzame. Jasné. Rozbehli sme sa proste po ulici, ten jej vtedajší priateľ to videl, že nejaká vie, že on bol o 4 roky starší, ono to možno znie, že málo, ale je obrovský rozdiel medzi 17-ročným chlapcom a 13-ročnými chlapcami, že jak veľký. Len keď sa takýto mimoni za tebou rozbehnú 6-7, tak zobral akože roha, chalan začal utekať, preskočil cez pod, my sme preskočili za ním a proste dostal bitku. Takže v tomto zmysle... Od 6 chalanov, ne? Hej, a nie, podľa mňa to nebolo potrebné, lebo vieš, dvaja ťa chytia, jeden ti natiahne, ale to bolo všetko v rámci toho, že som cítil, že moje sestre niekto ublížil. Čiže ten pút som tam vždy mal a on vychádzal z toho, že tam není ten otec, ktorý by jej pomohol a kto by jej pomohol. No. A ja chápem, že ona by dnes povedala, že si to chcela vyriešiť sama, ale na to sa my chlapi niekedy nepýtame. No. Presne tak. A to bolo teda na základnej škole ešte. Jasne. 7. 6. trieda, no? Hej. A tam si aj športoval, alebo mal si nejaké záľuby, alebo... Ešte ja som bol, takto, moja futbalová kariéra trvala asi 2 tréningy. Takže futbalista z teba nebude? Ale na basketbal ma mamina prihlásila a myslím si, že tam som našiel záľubu. Aj som to teda hrával, myslím si, že sme aj dobre obstali na nejakých majstrovstvách, takže ten šport tam bol. Okay. Ale sám seba by som neopísal ako pohybovo nadaného človeka. Nápodobne. Nebudeme si tu klamať. Áno, tiež som hral futbal a nikdy mi to neišlo, hlavne sa mi úplne všetci smiali za to, že som úplne drevo. Tak potom som radšej vyskúšal tanec a tam to bolo lepšie už. OK, tak ty si aspoň na ten tanec, no. Tiež akože ti to išlo viac k tomu hip-hopu, že ten basketbal, akože to je viac taký hip-hopové mi príde. Áno. A ten tanec je tiež tak viac akože k tej ulici, takže presne viem, o čom hovoríš. A to strihanie, v podstate to už si riešil na základnej škole, alebo to prišlo až potom niekedy, alebo? To je práve v tomto období, kedy som hrával basketbal a mal som ešte spoluhráčov. Už sa to vlastne lámalo, že tí spoluhráči sú už vymenení za tých kamarátov, ale stále sme hrali streetball, takže jeden spolužiak vlastne prišiel s nápadom, že by som ho mohol ostrihať. No a ja som mal doma iba strojček, ktorý, neviem doteraz, čo tam robil, lebo mali sme pudla a myslím si, že niekto ho s tým strihal. Okay. A nebol to strojček na psa, či? Podľa mňa bol. Hej. Okay. Podľa mňa reálne bol. A tento strojček, teda on to vyzeral ako taký ten starý oster, tento strojček som chytil a urobil som s ním prvý strih. Musím si pozrieť presný dátum, ale myslím si, že to bude za pár mesiacov 20 rokov. Ty kokos. Nemáš nejakú fotku? Asi ne. Práve z tohto strihania mám tú fotku, čo je šialené. Úplne šialené. To mi musíš poslať. Som tam, že v bielej košeli a vo vestičke na záhrade vo svite random fotka a písal sa rok podľa mňa buď 2008 alebo 2007, nie som si istý. OK. A vtedy to bolo také, že si už začal strihať viac chalanov, alebo si tak, že iba to bolo raz za čas, alebo... No áno, toto bol prvý pokus a prišli ďalšie objednávky, poznáš to. Už to chceli ďalej, jasne. Takže, ale to bolo vyslovene v rámci experimentovania. Tam padol návrh tej mojej prostrednej sestry, že chod to študovať. No a to bolo niečo, s čím ja som
nebol stotožnený, nemohol som si nevedel som si ani predstaviť, že to vyslovím v tej mojej bande. A hneď by ťa zajtovali, podľa mňa, ne? Že No tak ja som nakoniec to vyslovil, ale až potom, čo som sa ocitol v Londýne, kde moja rodina, teda aj sestra najstaršia, aj mama pracovali. Ja som sa tam dostal na celé letné prázdniny a tam som v jednej štvrti, poblíž, kde sme bývali, videl prvýkrát v živote barbershop. A na ten pohľad nezabudnem nikdy. Proste potetovaní chlapci, čierny, biely, stiahnuté gate, dada jeans, eko, disco gula obrovská v strede a 90-ky hip-hopu. Takže tiež hovorím si, že wow, what is this? A vtedy mi to vlastne trklo, že to nemusí vyzerať ako to, kde sa striham doma, čiže holičstvo u Zdenky. Áno. Samozrejme ju pozdravujem na dôchodok. Zdenka nás všetkých vo svete strihala úplne rovnako, ako keby nás jedna mať mala. 369? Fú, to si asi aj zveličil, podľa mňa len 6. Iba 6? Tak to bolo jak taká tenisová loptička. Všetko rovnaké. So strečekom. Stojím pred týmto barbershopom na Leighton Street a tie neuróny v hlave sa mi spojili, že kokot vlastne, to nemusí byť vôbec akože nemužské, nechlapské, netestosterónové, že môže to byť práve naopak frajerské. A prišiel som domov, to bol vlastne 9. ročník mojej základnej školy a hovorím, že dobre. Tam sa niekde podávali tie prihlášky a ustúpil som tej predstave, že pôjdem študovať za kaderníka. Ešte som to potreboval sformulovať v partii. Oni nechápali určite naše. Áno, vôbec. To si ľudia dneska nevedia predstaviť, že slovo barber vlastne nikto nemal zaradené v slovníku. Áno. Všetci si to fakt spájali s nejakými barbinami, ale vôbec nechápali, čo to je. Cudzie slovo úplne. Vlastne povedať, že to je vlastne holič. A všetci si predstavili tú Zdenku zase na tej kocke s tými nožnicami. No a čo má? Vieš, ale že ne toto, ale predstavte si, že toto len frajerské. A že nedávalo im to aj tak zmysel. Nevedeli si to vôbec predstaviť. A ja som sa cez to všetko do toho vrhol. No a začal som študovať v Kežmarku, kde to pre mňa nabralo rýchly spád. Mal som šťastie, teda moje nešťastie a pre ňu asi šťastie na triednu učiteľku, ktorá si osvojila piť počas vyučovania, počas hodín vlastne, keď vyučovala. Asi je bolo dobré, ale my sme mali teda veľmi by som to nazval, že znížený príjem informácií, vďaka tomu, že riešila ona asi svoju aktuálnu pohodu, to nazvem. A niekto ma obvinil, že na škole predávam trávu. Kvôli čomu som mal dosť veľké problémy a myslím si, že som bol na základe tohto obvinenia aj vylúčený, alebo v nejakom veľmi malom predstihu pred tým vylúčením ma sestry deportovali vlastne do Bratislavy s jednou igelitkou. Takže ja som vlastne už v prvej triede prestúpil na Svätoplukovú školu, kde som zažil úplne iný rozmer. Tá škola bola čistá, tí učitelia boli profesionálni a samozrejme ja som tu mohol začať odznova. Moje sestry pokladali odchod z tej partie, ktorú som tam vybudoval, ktorá vtedy už mala minimálne 20 členov. Úplný gang. Akože gang, no dneska dosť veľa z tých chalanov má problémy. Má problémy, že ono to patrilo do takej, to nazvem, že kinder mafie. Nepredstavujte si, že som bol niekedy naozaj gangster, to nie. Ale sakra, keď sa poobhliadnem späť, lebo vieš, ja som sa vlastne vytrhol v 15. Tam ešte nie si schopný asi robiť nejakú veľmi závažnú trestnú činnosť. Ale tí chalani v tom išli a veľa z nich sedí. Veľa z nich berie tvrdé drogy a niektorí sa akože
to nazvem, že otrhli a izolovali a tí sú v pohode, ale sakra, akože nedopadlo to s niektorými úplne fajn. Jasné, však ono to je podľa mňa cool v tých 12 alebo 13 do 17, ale už keď sa v tom človek zasekne, tak už podľa mňa to nemá takú hodnotu, ale tam už musíš rozmýšľať, čo ideš robiť. A teraz, či ma vlastne tie sestry nezachránili? Jednoznačne. Tým presunom. Však tým, že ťa aj poslali na tú školu a aj, že ťa presunuli do Bratislavy, však to si mal najväčšie nešťastie vlastne. No oni ma normálne, že otrhli ešte, ja som tam mal aj priateľku a oni ma proste otrhli, ja som strašne protestoval, ale nevedel som nič urobiť. Objavil som sa tu najprv na nafukovačke, moja sestra žila v Senci, tam som prespával asi pár mesiacov a po týchto pár mesiacoch povedala, že toto nám trošku zasahuje do vzťahu. Že tu je môj brat, chápeš, ktorý nie je úplne akože pokladík, to nazvem. Áno. A vedel som usporiadať party v momente, keď vystrčili pety z bytu, tak som vedel akože aj s tými pár ľuďmi, 3, čo som poznal, vedel robiť pekný žúr. Takže ma presunuli na Intrak. Presunuli ma na internát na Ivanskú cestu pri Avione a tam som prežil väčšinu strednej školy na 3 metroch štvorcových na jednej varande. A to mi ukázalo v tom takom samostatnom živote ten najnižší bod, alebo teda že toto je najnižšie, kde môžem vlastne teraz byť, že nemám proste ani chladničku. Vieš asi, ak vyzerajú intráky, proste to je iba miestnosť a varanda, nemali sme ani stôl dokonca. Hej. Takže hovorím si, že wow. A v tej posteli, v tých 3 metroch štvorcových som zaspával so slúchatkami na ušiach a sníval svoje sny. Sníval o peniazoch, sníval o úspechu, sníval o drahých autách a dodnes si to pamätám. Ťažká manifestácia. Totálne. Určite. Ale toto inak tomu celému pridáva hodnotu, že vlastne ty si išiel z úplného blata a to je vlastne úplne že dôležitý detail a podstatný, že lebo zober si túto dobu. Niekto sa rozhodne byť barber, pozrie si videjka na YouTube, na Instagrame, niekto ho zamestná, je v úplnom pohodlíčku a môže sa stať, že bude nezodpovedný, nebude chodiť do práce. Takýto človek, čo si prejde úplným dnom, je podľa mňa je to oveľa viac hodnotnejšie potom, aj v tej práci, že si aj viac váži potom všetko a je viac taký dravý za všetkým, hej, že nedostal vlastne všetko do huby, jak sa hovorí, ale proste naozaj má ten chuť potom človek akože budovať niečo, hej, takže toto je fakt veľmi dôležité. Ja sa obávam, že to je naozaj tak, lebo veľká vzorka ľudí, ktorých som poznal a mali jak to nazvime, od detstva všetko, veľa z tých ľudí tápa. Akože, teraz nechcem povedať, že pijú a berú drogy, lebo piť a brať drogy môžeme aj my, ale môžeme si popri tom mať svoj drive a robiť svoje veci. Jasne. Ale oni sa zatočili v kruhu. Oni nemajú chtíč. Oni nemajú to, prečo ja z tej postele stávam. Alebo v 18 som prišiel do AAA auta na Panonskej ceste. A vyhliadol som si tam Alfa Romeo 147, stálo vtedy 7 000 eur. A počkaj, nie, to som skočil. Stálo 3600 eur. 3600? Okay. 3600 eur a mal som vo vačku 2 eurá. A tým, že som sa ja proste strašne pršalo, to si pamätám, že som bol fakt nasrací, mal som frajerku v šamurine a extrémne som zmokol. Tak som tam prišiel a povedal som im, že či by som si to auto vedel, že zobrať nejak na splátky. A oni, že no jasné, že tuto kolega z nejakej nemenovanej akože nebankovky sa vám bude venovať, ten si ma zobral a pýta sa, že či niečo robím. A ja, že no študujem. Ale že ja akože pracujem. Už som vtedy brigadoval v Ráči, v kaderníctve. A on, že príjem 480, niekedy 500 podľa tringeltov. A on, že ja sa nepýtal na tringelty, že ja sa papieri, že ja som na dohodu. A že kámo,
Jak ti môžeme dať auto, keď ty proste nemáš, že príjem a máš 18 rokov. Tak som ostal taký akože smutný a neviem, čo tomu chlapovi išlo v hlave. Škoda, že si nepamätám jeho meno. Viem, že určite obrúsil strašnú hranu zákona a on mi to auto dal. S tým, že ja som musel podpísať čestné prehlásenie o tom, že toľko naozaj zarába. Wow. Tak v tej dobe sa to ešte dalo, vidíš to? Tak áno, lebo to bolo 15 rokov naspäť. Áno, teraz by ťa poslali. No. Asi by ťa poriadne prešetrili, ale aj vtedy to nebol štandardný postup. V ten deň som odchádzal v Alfa Romeo za 3600, za ktoré som s úrokmi pre tú nebankovku zaplatil 7. Takže to je preto tých 7 v mojej hlave, lebo na tom aute som odišiel a za mojou sestrou, ona vtedy pracovala v takom fast foode v Bratislave a prišiel som, že mám auto. Že what the fuck, že čava tu dáme, proste pred 3 rokmi sme ho tu dali, som bol fakt, že tretí, ak tuším na konci, že jak si mohol zarobiť na auto, vieš, že hneď už vetrilo, že sú v tom nejaké akože nelegálne veci a tak. Že nie, že normálne na leasing. Aký leasing, ty nemáš prácu, že... Tak som jej vytiahol tie papiere a ona pracovala niekedy v minulosti vo financiách, že mala nejakú predstavu, čo znamená RPM, ročná percentuálna miera nákladov, a ona mi hovorí, že ty si magor, že ty si vieš, čo si proste podpísal, to bolo, že 18% tuším úrok, ale nejaký šialený proste, 16 alebo 18% úrok. A vysvetľuje mi, že za to 3600 eurové auto zaplatím dvojnásobok za 4 roky. Bolo mi to jedno, kámo, mal som auto. Hlavne, že si mal autíčko. Keď som prebral s ňou túto pre mňa vtedy toxickú debatu, lebo proste som si myslel, že mi závidí. tak som prišiel do tej svojej akože izbičky, osprchoval som sa a vydržal som tam 2,5 minúty, dal som si Air Force One biele, zišiel som dole, naštartoval som to auto a do 3 rána som sa vozil po Bratislave. Benzín dochádzal, to bola pravda, vtedy sa predávali auta s plnou, čo bola frajerina. Benzín dochádzal, ale ten pocit, že som si tam dal proste CDčko a vozil som sa na Alfa Romeo 147 do 3 rána, kámo, všetky bunky mi vibrovali a cítil som, že tá manifestácia na tej izbe na intráku urobila nejaký prvý krok. Že sa to niekde pohlo, akože ona to bolo proste za podmienok, akých bolo, hej, bolo to na leasing, bolo to bez akontácie, ale cítil som, že niekde som sa pohol. A chcem tým vlastne povedať to, že tí ľudia, ktorí majú od malička všetko, prichádzajú o tento pocit, o tento moment, že kokos, tá noc bola neuveriteľná. Keby mi niekto meral proste chemikálie šťastia v tele, tak nevyrovná sa tomu možno ani heroín. Maximálka, úplná, no. Však presne o tom to je, že človek, čo si proste vydre tieto veci, tak to dokážeš precítiť. A ďalšia vec je aj tá manifestácia. Ja to veľmi dobre poznám, lebo ja tiež pochádzam z úplne proste chudobnej rodiny a my sme nemali absolútne, že nič. My sme mali úplne málo. Potom neskôr, akože už mama začala zarábať. Odkiaľ si? Ja som zo Záhoria, z Vysokej pri Morave. OK. A my sme tam mali, že doslova chatrč, hej, že my sme boli úplne akože... Boli sme 4 súrodenci dokopy a rodičia akože robili fakt, že čo vedeli. Za to im strašne ďakujem, to bolo úplne super. No a pamätám si, že my sme proste nemali skoro vôbec peniaze navyše, také, že výlety alebo proste, že kúpiť si nejakú hráčku v obchode. To väčšinou bolo také, že skôr nie, ale vážili sme si to málo, hej, boli sme takto vychovaní, tak veľmi kresťansky, aj sme chodili do kostola, môj brat ma tam vždy brával, to bolo úplne super. To bolo pre mňa jak výlet, že ísť do kostola s bratom. OK, to znie dobré. No a potom vlastne toto všetko tiež bolo také, že jak som začal robiť barbera, tak dokázal som si proste vážiť aj to málo. Vieš, že niekto ma zamestnal, dal mi tú možnosť a ja som proste drel, ja som makal, že ja už pomaly 10 rokov striham a až teraz sa mi podarilo, a ešte to nemám, hej, akože už mám podpísané papiere aj všetko, ale už budem mať svoju prevádzku. OK, ty budeš mať prevádzku pod barbershopom, kde strihaš. Áno. To je úctyhodné. Budeš spolumajiteľ. Áno. Tak sa to robí. Tak lebo prečo by som odchádzal, vieš, keď máme dobré vzťahy? Ale kámo, pozri sa, dneska sedíme v medickej záhrade
s krásnym výhľadom a všade navokol sú tu barbershopy, tam je barbershop, tam je barbershop, jasné. tam je barbershop. Ako v tomto ponímaní by si chcel predstaviť, že bude existovať, vieš, ako kolových nápojov. Môže existovať jeden, druhý, tretí, Áno. ale nemôže ich byť v regále, že 59. Ty si zo Savage Barbers, čo je silný brand v zmysle, že má históriu, Áno. má výsledky, má recenzie, má konzistentnosť a ty si toto všetko pomáhal vytvoriť. Koľko rokov tam si? Tam som od roku 2019. OK, tak to je 7 rokov. 7 rokov. 7 rokov života si investoval do týchto vecí, čo som vymenoval. Keby si teda, že odišiel a tvoril nejaký brand, že Prvosienka Barbershop, myslím si, tak si to všetko zahodil. Áno. Tvoje skills ti nikto nevezme, tvoju personu ti nikto nevezme, ale zobral by ti túto energiu, ktorú si nechal na recenziách, na budovaní tej značky. Ty si urobil v mojich očiach sofistikovaných ťah v tom, že si to niečo zobral k sebe. To, čo si budoval. A si spolumajiteľ niečoho, čo je už známe, veľké. A nehovorím to akože oportunitne, že mám z toho ja prospech, ale hovorím to čisto z racionálneho pohľadu, že podľa mňa si sa rozhodol správne a ten Savage už na púte je. Je to už tak? Už tam je roky a teraz kúsok z neho patrí tebe. Za to som veľmi vďačný, akože, že som dostal túto príležitosť a veľmi sa teším na túto kapitolu, lebo zase to bude pre mňa zmena, zase budem mať inú zodpovednosť, ale teším sa a robím to veľmi prirodzene, je to pre mňa úplne proste najviac prirodzené na svete, ak sa dá, takže som za to vďačný. Dobre, teraz sme sa dostali teda na tvojej strednej, si hovoril, že v 3. ročníku cca si kúpil už to auto, už si pracoval niekde v nejakom kaderku. Ja som pracoval v kaderníctve Váška na Peknej ceste v Rači. Oslovila ma majiteľka, ktorá si chcela otvoriť shop a počula, že som šikovný, takže som tú prácu vzal. Bol to môj taký prvý job, som to nazval. No a stále som študoval, čiže my máme 5-ročnú školu s Woodym. OK. Takže 3+2. A v tej 4. triede, v 5. triede sa do nášho života dostal Martin Pešek v zmysle, že otvára barbershop. Čo s nami trocha zamávalo v tom zmysle, že tým, že ja som sa už v Londýne rozhodol, čo chcem robiť, tak každý rok na tej strednej sme sa s Woodym tešili, že to nikto neotvoril. A ten Woody bol tiež z tej myšlienky akože ohúrený, vedeli sme, že toto chceme robiť, že chceme robiť pánske strihy. No a prišiel tento človek, ktorý mal investora, respektíve svojho spoločníka, ktorý to mal platiť. Okay. A navrhol, že sa máme stať súčasťou tohto prvého barbershopu na Slovensku, teda Gentleman's World na Hraničnej. Išli sme do toho, pretože sme stále boli na strednej a konečne niekto postavil to, kde sme chceli robiť, ale bolo tam to také, že aj tak sme chceli vieš to svoje, ale dokázali sme to dať nabok, pretože veľa vecí v živote vyžaduje správny čas alebo načasovanie a toto by nám už neprešlo na strednej proste, že obidvaja z veľmi skromných pomerov, Woody je Senčan, takúto hotovosť sme si nevedeli predstaviť, dať na kopu. Áno. Takže 2014 nastupujeme do Gentleman's World v zostave ja, Woody a Martin Pešek. Iba my traja. Na Hraničnej sa nachádza holičstvo s 3 kreslami. Učíme sa holiť britvou. Sú inak aj extrémne staré videá. Jeden tutoriál, ktorý sme tam nahrali, má viac ako 100,000 videní. Dajte si do YouTube, že Gentleman's World a uvidíte mňa ešte s vlasmi. Čo je obrovská vec. Okay.
Boli to pekné časy. Martin Pešek bol klasik. Bol to človek, ktorý mal rád proste staré motorky, mal rád britvu. Myslím si, že do veľkej miery jeho život holiča inšpiroval Tomáš Kožíšek, zakladateľ prvého barbershopu v Čechách, Thomas Barbershop, ktorý vznikol ešte pre Gentleman's World, myslím si, že 2 roky. OK. 2012. To je dosť skoro. A ak sa nemýlim, tak Gentleman's World najprv mala byť franchise za Thomas Barbershopu, že ten Pešek, tým, že on bol Čech, tak bol tomu naklonený, ale nakoniec sa nejako asi nedohodli. No a my začíname holiť britvou, učíme sa používať staré techniky, ktoré nás na škole neučili, keďže holenie britvou na Slovensku bolo zakázané. Zakázané. Ale na čom ste akože holili, na čom ste sa učili? Na ľuďoch alebo na balónikoch? Ešte na kamarátoch. Na kamarátoch, to je Boli to kamaráti a mal som extrémny problém proste s touto časťou brady. Vždy som sa bál, že tam niekoho strašne dorežem. Jednoznačne, však to je také miesto, kde sa to úplne... Keď mal niekto akože také ostré črty, tej sanky, tak to bol brutál, ale Woody bol odjak živa oveľa zručnejší ako ja. Vždy bol talentovanejší na cit s tou britvou, na strihanie, vždy to oveľa skôr uchopil, ten fortiel, to nazvem. A vedel to robiť. Ďakujem ti krásne, Artur. A nie si smedný? Asi si dám. Daj si. Dobre, ďakujem. A ne, jedna stačí. Good. Či? Good. Ako? Jasné. Šerujeme ho z Lúžka na hoteli v Tátrách. Na zdravie. Toto som nečakal, že niekto ti priniesie santiče. To je môj verný spoločník. OK. A on prišiel odkiaľ teraz? On ma čaká v aute. OK. Takže mal som v 2014 pocit, že sa predo mnou objavil celý nový svet. OK. V ktorom som sa cítil ako doma. Že po dlhom čase som bol presvedčený, že toto chcem robiť, že na 100%. Celé mi to prišlo veľmi mužské, celé to malo taký... Všetky tie vône, proste tam už vtedy sme používali Truth and Hill, všetky tie vône napachli proste mojou identitou. A ten barbershop, keď do neho vstúpíš, on vonia. On vonia za tou kolínskou, on vonia za tou kávou, vonia za tými všetkými vecami. A nie som ja nejaký akože ultra senzitívny na vône, ale je to sakramenský rozdiel oproti vôňam v kaderníctve, kde vonia amoniak, kde voniajú ženské tóny proste tých šampónov a kondicionérov a parfémov hlavne, aj tie ženy voňajú inak. Áno, aj tie vyfénované vlasy tam cítiš v tom kaderníctve. Áno. A keď dojdeš do barbershopu, však tam, ja si doteraz pamätám, keď som robil v Malackách v 2017, jak to tam voňalo v barbershope. Ja to cítim teraz. To má vždy tú svoju osobitnú vôňu, ten barbershop, za každým. Mali sme štart, ktorý by som nazval pomalý. Prišli nejakí ľudia. Ja som si už niektorých ľudí zobral aj z mojej brigády v Rači a chvíľku som praxoval a brigadoval v Pierote, v Auparku, kde som viac menej len strihal pánov alebo zametal. Nejak som sa tej ženskej klientely nechytal, nechcel som sa chytať. Bolo to úžasné v tom, že to bolo taká čistá lúka a jedného dňa som tomu majiteľovi, tomu Martinovi Pešekovi navrhol, že počuj, že mám taký pocit, že rozumiem marketingu, že mohol by som to robiť ja. Že aké máš skús odprezentovať, že čo by si robil a poďme do toho. Pamätám si na 3 veci, ktoré som si napísal ako marketingovú stratégiu pre prvý barbershop. Stratégia je silné slovo, ale tak ktorý som to tak bral. Existovalo niečo, čo sa volalo barber shoes, alebo barber sneakers. Bolo to, neviem doteraz, prečo sa to takto volalo, bol to e-shop s teniskami. Existoval predajca kozmetiky, Barber SK, ktorý vlastnil Tomáš Salamka. A existoval refresher,
by som povedal, že v takej fáze svojho vzniku, alebo že vtedy začali byť akože populárni. A povedal som, že s tieto 3 veci by sme mali akože risknúť a nadviazať spoluprácu. Myslím si, že ten Barber Sneakers vôbec nevyšiel. Pre Barber.sk som urobil rozhovor s Tomášom Slamkom, ktorý má dnes vlastne aj barbershop na Židovskej, Hero Barber. Hero Barber, jasné. Však to je tiež jedno z prvých značiek v Bratislave. Áno. No. Ale on sa akože v tomto motal, by som povedal, že ešte pred The Gentleman's World, že mal tú kozmetiku, ale nestrihal. Okay. Ale on už určite vedel, čo barber je. V tom čase, keď sa Gentleman's World oslovil, akurát nebol holič. Ale predajca kozmetiky. No a okrem toho robil asi aj rozhovory, keďže ho robil aj so mnou v 2014. No a ten posledný bod tej mojej stratégie bolo napísať do Refresheru, že hej, že robíme tu dačo takéto a keď vás to zaujíma, tak príďte sa pozrieť. Odpísal mi redaktor Moody, ktorý to už dávno nerobí, ale strašne cením jeho prístup, že no dobré, že tak prišiel by som sa ostrihať, že niečo nafotíme a napíšem o tom článok. Tak sa prišiel ostrihať, urobili sme fotky a ty kokos, to bola trefa. Kámo, že fakt niekedy je úspech iba o tom, že strieľať. No, kto nestrieľa, nedá gól. Ale mal som šťastie v tom, že ten tretí vyšiel, lebo 3 sú veľmi málo, väčšina ti na 3-krát nevyjde. Málo, ale stačilo to vtedy. Okay. A po tomto článku v Refresheri, kámo, vybuchol proste telefón, pevná linka. Ľudia začali chodiť takým štýlom, že okamžite sme museli zrušiť walk-in. Všetci museli ísť proste do diára a začali sme to písať a prišiel typek a už som po pamäti vedel, že prišiel v piatok a vedel som, že skôr ako budúci piatok nemáme termín. Takže som mu to napísal a z toho sa stal 1,5 mesiaca. Do Gentleman's World na hraničnej si čakal 1,5 mesiaca. To bolo za aký čas, že sa ti podarilo takto byť vybukovaný? No myslím si, že ten Refresher sme napísali nejaký 3. 4. mesiac od otvorenia a po pol roku sme boli takto plní. To je mega. To by sa teraz len málo komu podarilo asi byť vybukovaný na 1,5 mesiaca v tejto dobe. Vieš čo, to bolo neuveriteľné. Vieš, že vyšiel článok, ktorý mal brutálny úspech a vedel si to ochutnať jedine tam. Takže celá tá koncentrácia ľudí, čo sa im to zapáčilo, mal jedinú možnosť ísť tam. Hej. A to bol akože pocit, ktorý už sa dneska nedá zažiť. Musel by si nájsť krajinu, ktorá je presne v takom váku, ako bolo Slovensko, že to tu neexistovalo. Áno. A vlastne to bolo obrovské šťastie pre nás, že sme to mohli zažiť, lebo tí ľudia boli za prvé veľmi tolerantní. Všetko, čo si im predstavil, považovali proste za absolútnu novinka, wow. Odpadli, s ničom neoponovali, vieš. Jasné. Neprišiel ti 16-ročný mudrland hovoriť o tom, ako má Bursfed vyzerať. Nevedel, čo to ani znamená. Doteraz sa strihal proste šeskou. V tomto to bolo určite iné. No ale kto vás učil techniku? A jaké fejdy ste vtedy robili? No tak to si môžeš pozrieť práve na tom videu. Kde striham ešte káblovým strojčekom. To video Gentleman's World na YouTube. OK. A technika crazy, kámo, že samou, že keď si pozrieš to video, tak si povieš, že what the fuck, čo proste robil? Vymyslel si. A vyzeralo to ako fade, veď si to vyhodnote sami. Vyzeralo to ako fade, trvalo to hrozne dlho. Hodinový fade, vysoký? Určite. A to si používal iba jeden strojček, alebo mal si aj detailer? Detailer, samozrejme, káblový. Áno, jasné. Čiže my sme si to zbierali z tých videí a teda z YouTube, že jak to asi v Amerike vyzerá, jak to vyzerá v Anglicku a začali sme si skladať takú nejakú techniku. A tu prišiel boom, no. A prišla zásadná otázka, že je Gentleman's World, alebo teraz, že ideme sa v tom zamknúť, v tom projekte. Otvárala sa druhá prevádzka, kde som bol vedúci ja v Tatra centre. Okay. A na tej prvej mal byť vedúci Woody, s tým, že ten šéf už sa chcel dať akože do operatívy, ten Martin Pešek.
nabrali sme nejakých chalanov zo strednej školy, ktorí boli pod nami, ročníky myslím pod nami, že boli mladší. A vtedy prišla zásadná otázka s Woodym, že OK, ideme sa v tomto zamknúť a ideme tu akože to robiť, to budovať. Lebo tomu marketingu som očividne rozumel do nejakej miery a mal som možno viac odvahy jak rozumu, ale proste to vyšlo. A tá otázka znela, že či je toto vlastne, čo sme celú tú strednú chceli. No a odpoveď bola, že nie. Chceli sme Maroš Martin Group. OK. Chceli sme MMG. A to už si vedel vtedy, že to bude MMG? Ten názov už existoval, keď sme boli v Gentleman's World, že Maroš Martin Group bolo... My sme vedeli, že takto absolútne sme netušili, že by sme mohli mať sieť. Vedeli sme, že chceme mať miesto, ktoré má byť esenciou nás. Má byť urban, má byť hip-hop, má byť také viacej uvoľnenejšie prostredie. Gentleman's World už tiahol do anglického barberingu, už sa tam aj tuším, keď sme odchádzali, začali stanovovať dress code, že motýliky a tak. OK. Akože aj barberi, čo tam strihali? Práve oni, no. Aha. A mali mať ich aj nejak farebne akože odškalované. Jednoducho Gentleman's World malo byť akože klasika. S týmto my sme vôbec neboli konfi, vtedy sme si robili prvé tetovania. A paradoxne dneska, keď sa človek akože na mňa pozrie, tak si možno povie, že kurva, tento tu práve že tak poňal teraz. Ale to je asi tá evolúcia, že z mojej strany to nie je nejaký by som to nazval, že nejaká póza, je to proste vývoj a vtedy mi to nedávalo vôbec zmysel. Že vôbec bolo to pre mňa, že kokos, takto sa nechcem oblíkať, to sú prácu. Áno, jasné, však tedy si bol ešte pomaly z ulice, že si úplný šiltovkár, potetovaný a tam, no necítil som sa tam proste doma a vedel som, že čo chceme robiť je určite viacej street. Určite viacej street. A také dirty, messy. Rozhodnutie padlo. Peniaze ale neboli. Takže my máme s Woodym vždy taký brainstorm rituál, že sedíme dvaja, pijeme nejaký alkoholický nápoj väčšinou, vtedy to bolo pivo. Sme si ho čapovali do plastových fľaš krčme a strašne sme akože boli hrdí, že to je Plzeň. Ale pili sme ho z plastovej fľaše, takže... A sedeli sme na tom balkóne a išli sme, že zľava, správa, názov bol, identita, teoreticky sme vedeli, že jak by sa to malo pozicionovať v rámci služby, v čom by to malo byť iné. A neboli prachy, no. Takže sme sedeli na tom balkóne, tak to dvaja presne a zavolala mi moja maminka a vtedy bola taká doba, že už som nebol puberťák, mal som 20 rokov, som nebol puberťák, ale cítil som hnev. To bola presne doba, kámo, keď som si niekedy viac vypil, že sme išli s chalami piť a preplo mi, že správal som sa proste agresívne do zmysle, že to nebolo úplne opodstatnené. Normálne, že to už nebola puberta, ale podľa mňa to vypovedalo o mojom rozpoložení vnútornom, že som bol proste... No skôr si sa hneval na svet, že nemáš... No presne, ja som sa nehneval na nikoho konkrétneho, ani na mojich rodičov, ale ja som bol proste nasratý, že som začínal veriť, že tu existuje nejaké sprísahanie, ktoré ma zaradilo do nejakej kasty automaticky preto, že som sa narodil do rodiny z nižších pomerov. No. A toto, že som mal víziu, mal som remeslo v ruke, ktoré som ovládal a vedel som, jak to chcem robiť a neviem to otvoriť, som považoval za strašnú zradu tohto sveta, kapitalistického, o ktorom som si povedal, že to je pasca, že to je úplný trap. A z toho, kámo, proste stalo sa to, že 1 krát z 10, keď sme akože išli piť, mi vedelo tak prepnúť, že som bol úplne neopodstatnene proste agresívny a správal som sa ako úplný idiot.
tejto fáze životnej som nemal chuť telefonovať s mojou mamou. Neviem, trvalo to možno, že 2 roky alebo rok a pol a proste som sa nechcel volať, lebo sa ma vždy kontrolne určite chcela opýtať, jak sa mi darí, čo v práci A a ty si jej to nechcel vtedy hovoriť, jak sa máš, lebo si sa nemal dobre. cítil som sa, že toto je fuck up, proste prečo sme chudobní, vieš? Prečo to nemôžem urobiť, že toto sú také moje spomienky z tých čias, ale teda, keď to zazvonilo asi 5. krát, som sa rozhodol to dvihnúť. Však aj tak už nebolo o čom s Woodym, lebo prachy proste nie sú. To bol záver vlastne tohto brainstormingu na balkóne, tak som to dvihol. A no čo Maroško, ako sa máš? Super. Že presne som to takto sformuloval, že viem, čo chcem robiť, viem, že to viem robiť a nemám na to urobiť. Ticho. Koľko by ste asi potrebovali? Tisíce proste, že to je unreal. Ja neviem, 30 000? To je šialené, keď si predstavíš, že moja mama proste zarábala ty vole 15 000 korún. No, ak to mohlo byť, že 500 eur, tak to bolo, že neskutočná suma peňazí, že robila by na to extrémne dlho. No ale jednoducho v tom telefonáte z nej vypadlo, že založí byt. A ja som vyrastal vo svite v baťovom dome, lenže keď otec odišiel, tak o veľmi neskorý čas potom sa moji rodičia rozviedli. Teda majetkovo sa vysporiadali tak, že otec dostal polku peňazí pre seba, neviem, čo s ňou robil, a za druhú polku peňazí si mama kúpila dvojizbový byt vo svite. Okay. A okrem toho sme nemali nič, ani auto, ani žiadny iný majetok, takže tá veta, že založím byt, bola pre mňa, že vtedy som pochopil, že ide do tuhého. Áno, že ide o všetko vlastne. A hovorím, že jak by si to urobila? Ona, že no neviem, chod ty do banky, zisti, čo sa dá robiť a ja ti pomôžem, keď budem vedieť. Tak sme prišli do banky, respektíve našli sme si finančného poradcu a ten nám za nás vlastne pochodil do banky a prišiel, že no, chalani, pošlite mi výpis katastra, dali sme mu všetky dokumenty, toto všetko sa dialo samozrejme za chrbtom mojich sestier, že vôbec o tom nevedeli. Okay. A prišiel s informáciou, že nám banka dokáže poskytnúť, to bola asi americká hypotéka, keď sa nemýlim, to bol bezúčelový úver, vo výške 22 500. S tým, že sa založí 45 000 byt vo svite, ktorý mal takú hodnotu. Crazy, ne? Jak to rastie 45 000 dneska nekúpiš ani parkovacie miesta dve. Vôbec, není šanca. A teda ešte budú potrebovať, aby sa Woodyho mamka zaručila ako spoludlžník. OK, takže ešte ďalší človek je v tom. Je v tom natiahnutý. OK. A ona to urobila. To sa podarilo. Ona to urobila. Odomkli sa nám strašné dvere fantázie, že OK, není to 30, tak poďme počítať, vieš, že ešte výpočty proste. Som rád, že dneska sa vieme baviť na akciách pre barberov, ktorí chcú riešiť biznis. Som pred chvíľou bol súčasťou Barber Business Education, že môžem rozprávať, ako tie náklady vyzerajú naozaj dnes a na čo ľudia nemyslia. A vtedy sme mali proste, že 7 riadkov alebo 8 riadkov, že podlaha, elektrika, voda, nábytok a to všetko a rovná sa, že vyšlo to, že ja neviem, 17 000 alebo tak. Veľa vecí sme tam robili svoji pomocne, že malovali sme strop po nociach a snažili sa tam proste šetriť na tých profesiách. Úplný začiatok marca 2015 sme otvorili prevádzku na námestí 1. mája, MMG Freedom Barbers, a náš kapitál spoločný, to znamená, že tieto úverové prachy všetko tvorilo 5 eur, ktorých máme dodnes zaramovaných v kancelárii. A tých 5 eur na seba berie príbeh, že bolo 8 hodín ráno a hovorím Woodym, že otvárame, že kámo, toto je všetko, čo máme? On že, toto je všetko, čo máme.
Hej, že dobre, a keď niečo sa proste pokazí, že nebude, máme toaleťak, že kámo, nemáme toaleťak. Vôbec nič, proste žiadne produkty. Úplný stokári, fakt, že úplný stokári, že a hovorím, že dobre, ako ideme tlačiť bôčky, vtedy sme mali niečo, čo sa volalo VRP a to si tlačil normálne alebo my sme to jak retarditovač tlačili na A4 a my sme nemali toner, takže my sme nemali na ten toner. Takže sme ľuďom vlastne povedali, že na displeji im to vyhodilo boček, že nech sa to teda odfotia, ale väčšina ľudí, chvála Bohu, v barberingu sere na bočky. Neriešia to, jasné. Takže už vtedy to mali na haku, lebo vedeli, že im to nikto nepreplatí a reklamovať sa to dá za veľmi zvláštnych nejakých okolností. Vôbec. Takže day one, 5 eur, štart a proste prvý klient, 20, 40 a náš kapitál takto v jednom dni narastol o nejakých 250 eur. Jasné. A začali sme 4, potom sa po mesiaci pridal 5 a dneska má tá 5-kreselná prevádzka 10 kresiel a okrem toho sme teda do dnešného dňa otvorili 20 prevádzok, z ktorých dnes funguje, by som povedal, že úspešne funguje a prosperuje 13 a 7 z nich sme zatvorili. Počas tej 12-ročnej histórie od toho 2015. Takže dokopy ich bolo 20, to som ani nevedel. 20 prevádzku sme vlastne otvárali vo Fresh Markete. 20, hej? 20 krát som proste otvoril holičstvo od tohto momentu 2015. A v tom Fresh Markete to upadlo, že tam není teda tá prevádzka? Je. OK, tam to funguje. Vieš čo, zavreli sme prevádzky v Gabčíkove. Tam sme dostali tvrdú lekciu, že ak to chceš na niekom postaviť, tak by to niekto mal mať vo firme históriu, čo vlastne to, čo si ty povedal. My sme dali priestor mladému barberovi talentovanému, ktorý to riziko chcel, prebral a nezvládol ľudsky. Tým pádom nám spadla celá prevádzka. No jasno. Čiže tento risk by som už nerobil. Je, že po roku niekomu otvorí holičstvo, je že crazy. To sa nedá asi len tak. Ne. Tam musí byť aj nejaká dôvera, nejaký vzťah medzi tými ľuďmi. Druhé holičstvo sme zatvorili, ktoré bolo súčasťou reštaurácie. Čiže remeslo. To bolo tu v Bratislave. To bolo na Lavrinskej. Tam sme dostali ďalšiu lekciu, že keď si v niečom zručný, nie je to recept na úspech. Môžeš v inom odvetvi dostať veľmi na prdel. Takže tam sme uzavreli podnikanie so stratou 250 000. A to sa bohužiaľ stáva. A gastrosegment je, tak jak som dovtedy počúval, len som tomu neveril, naozaj náročný. Jednu prevádzku sme zatvorili v Trnave, v meste, ale to z čisto strategického hľadiska, že sme ju presunuli do City Areny, ale ako keby sme kúpili prebúrali vedľajší priestor a vlastne sme tu z mesta presunuli do City Areny, čiže ona keby je to jednak jedné, že jednu si zatvoril, jednu otvoril, ale tak tu v City Arene považujeme za jednu, aj keď je to dvojitá. Takže tam na Kolibe sme zatvorili jednu prevádzku a dostávame sa ešte k prevádzke, ktorú sme mali v taterskom salóne Wing Famous a tu sme zatvorili, pretože celú tú budovu išli búrať a rozhodli sme sa už neprepájať vlastne tie remeslá. Ono to znie strašne super na tom brainstormingu, že tater, pedikúra, ja neviem, umytie aut, burgere, ale mňa už na to asi nepresvedčíš tak skoro, lebo ja som zistil, že tí chlapi idú do barbershopu čisto z popudu sa ostrihať a väčšinou všetko ostatné ich práve v ten daný moment nezaujíma. Presne. On tam nechce sa ísť ešte tetovať na ďalšie 3 hodiny a možno ani jesť tam nechce ísť akurát, on chce ísť domov. A sa ostrihať a ísť domov. Áno. Možno je to pre neho aj veľmi neočakávané, že sa tam objaví proste tater alebo burger. Áno. Je to lákavé to spájať v hlave, ale my sme už dostali párkrát na prde z tohto. Takže z toho definitívne cúvame a držíme sa svojho kopíta, sa hovorí remesla.
A to sa stane a neviem, či som vymenoval všetky, ktoré sme zatvorili, ale myslím si, že asi áno. Asi áno. To sa stáva podľa mňa pri takomto podnikaní. Hlavne keď to rozbehneš takto, že vo väčšom. Tak podľa mňa a teda, sorry, v Malackách sme zavreli jedno holučstvo na jednom mieste a otvorili na druhom mieste. Čiže, ale úplne od nulu. Čiže ten proces toho vybudovania bol úplne na novo. A dokonca tam aj paradoxne tímu, keďže tam sa nám stala taká vec, že v jednom momente nám odišla väčšina tímu. Áno, to som tam vtedy inak ešte robil v Malackách. Naozaj? To si pamätám. Lebo my sme tam vlastne boli, to bol nejaký rok 2017 a myslím si, že vtedy tam prišiel niekedy aj ten Johnny, že my sme tam tak narovnako nejako. A vy ste boli v ktorom? My sme boli Dope Barbershop. Dope, OK. To už ani neexistuje, to už bolo dávno. Jak som ja odišiel, tak... Ale vy ste tam boli prví, že? My sme tam boli prví, no. Hej, ale vtedy sa to nedalo nazvať, že sme boli barbershop. Vtedy sme tam len tiež niečo skúšali, podľa mňa. Že to nebolo také naozajstné strihanie, ale bolo to také, že naučil som sa tam, dalo mi to tiež veľa do života, vážil som si to, že tam môžem začať, ale všimol som si, že tam boli ste tam aj vy, MMG, a potom zrazu tam bol ešte jeden tretí barbershop, že zrazu sme tam boli, že z jedného traja barbershopy. A potom som sa nejako dozvedel, že vlastne z MMG odišli nejakí traja chalani. Jo, traja. Áno, a oni si otvorili akože potom tam svoje. Jo. V nejakom hoteli, tuším, alebo čo to bolo, ani neviem. Rovno oproti cez cestu. Ja ešte takto do huby. Aha, áno. Fúha. A to bola teda akože rána pre tú ekonomiku tej prevádzky, čiže by som povedal, že tam sme to fakt, že aj na novo vlastne museli vybudovať. Takže ste išli z jedného priestoru do druhého a museli ste hľadať nový tím pre Johnny. To sa nestalo súbežne, ale v jednej nejakej etape. OK. Takže toto sú už aj tie, som nazval, že neúspechy, ktoré ťa veľmi formujú, lebo keď chceš agresívne rásť, tak musíš očakávať, že nepôjde ti karta vždy. A určite sa môže stať, že prídeš o peniaze a niečo nové sa naučíš. Jednoznačne. Tak nejde to len tak, že ideš len hore. Pri tom podnikaní to je tak podľa mňa, že raz si hore, raz si dole. A skôr tak, že so skúsenosťami už potom budeš vedieť do budúcna, že jak sa máš aj stavať k tým ľuďom. Že... Keď si k tomu sadneš a naozaj si zanalizuješ svoju chybu, tak sa z toho vieš fakt naučiť. Jednoznačne. Z tej svojej chyby sa vieš jedine naučiť niečo. No dobré, a máš teraz niekedy také, že keby si že vyhoretý, že nedokážeš ísť už ďalej, alebo potrebuješ proste vypnúť od všetkého, lebo hovorí, že máte 13 prevádzok, ktoré sú funkčné. Máš 13 prevádzok, si otec, podnikateľ, proste máš niekedy také, že aj vyhoríš a že proste zavreš sa do jednej izby a musíš byť sám, alebo... Nemám, pretože som veľmi rýchlo pochopil, že tak ako motor v akomkoľvek aute má mať nastavené pravidelné cykly výmeny oleja, tak aj ja to som pochopil veľmi skoro, keď som začal čítavať knihy, motivačné knihy a konkrétne toto bola kniha, ktorú som čítal ešte v roku 2013 a volala sa 4-hodinový pracovný týždeň. Napísal ju Timothy Ferris. A on tam zaužíva taký pojem, že koncept mini dôchodkov. Že nerob zo seba proste ťažného koňa a nepredstavuj si nejaký dôchodok, ale odmakaj si nejakú šnúru a oddychni si poriadne. A začal som to praktizovať v pomerne malom meritku, že najprv to boli týždňové dovolenky, ale pravidelné, potom dvojtýždňové dovolenky a dnes pravidelne odletam na mesiac a tento rok by som chcel odletieť na 2 mesiace. S tým, že to motto MMG je, že sloboda znamená zodpovednosť. Není to len tak. Nemôžeš si proste odletieť na mesiac s vedomím, že niečo môže utrpieť. To znamená, že za 11 mesiacov si musíš ako keby odkladať niečo, čo ti ekonomicky pokrie 12. mesiac nič nerobenia. Jednoznačne. To je prvá vec. Druhá vec. Veci musia byť delegované spôsobom, aby sa nič nezrútilo, aby všetci s tým boli upovedomení, že budeš preč. A to je práve tá zodpovednosť,
ktorú musíš platiť za tú slobodu, že odísť iba tak preč a nechať neobvolaných klientov, nenastavené platby, nenachystané výplaty, to je blbosť. Takže týmto si podľa mňa ja veľmi regulujem vyhoretie a vrátim sa domov väčšinou plný nápadov. Najlepšie nápady, ktoré som doniesol do firmy, jednoznačne vznikli na pláži. 100%. A pri nič nerobení. Toto chcem aj ja. Úplne nič nerobenie, iba sedím, pozerám do blba a poviem si, že a väčšinou paradoxne začne tá hlava vypúšťať tú páru po týždni. Áno. Po týždni z toho začneš odpadávať a je to podľa mňa veľmi korelujúce, alebo sedí to aj s našou firemnou kultúrou, keďže u nás neexistuje pracovná doba. Naši barberi pracujú od vzniku našej firmy koľko chcú, ak chcú ísť na mesačnú dovolenku, predpokladám, že to majú zaistené. Jednoznačne. Že majú vybratého sekundárneho barbera, ktorý ostriha ich ľudí, kolegu, že majú odložené peniažky, že majú nachystané veci a keď toto všetko fituje, nikdy v živote sme im v tom nebranili. Choďte. Tiež milujem na svojej robote, že ja nemusím robiť niekde od 8 do 4 a musím čakať, kým sa odsvaknem a ísť domov, ale proste keď potrebujem zmiznúť na 2 týždne, tak nikoho to netrápi, lebo viem, že sa proste zariadím. Doteraz to vedel o mňa aj môj vedúci a nikdy to nebolo také upiaté. To sa mi páči na tom remesle, že to nie je taká klasická robota. A toto som aj ja aj v sebe odjakživa cítil, že vlastne ja som nebol stvorený na tú akože v úvozovkách normálnu robotu. Skôr bolo to také, že tam som sa tak utápal a nevedel som, že čo bude a v tomto som sa proste našiel, že OK, že môžem si odrobiť svoje, môžem tu byť teraz kľudne od 8 rána do 8 do večera a zároveň si môžem proste zobrať 2 týždne voľna a bude to úplne v pohode. Toto sa mi na tom veľmi páči. A že aj tí klienti, že s nimi si vlastne urobíš taký vzťah, že oni to úplne chápu, že oni sú úplne v pohode, keď si to s nimi dohodneš, oni vedia o tebe, že ty vlastne tam tie 2 týždne nebudeš. Takže presne ako hovoríš, že stačí si proste nájsť taký cyklus a taký program, že ak to všetko urobíš a je to úplne v pohode. Vždy som to z tej práce cítil. Vždy som vedel, že tá práca potrebuje vietor v plachtách, že to nemôže byť proste upnuté a preto ten názov. Jednoznačne. Freedom. To úplne vysvetľujem. Nie, že preto sme to nenechali len na MMG Barbers, ale chceli sme tam niečo, čo nám bude vždy pripomínať to, o čom práve rozprávaš. To je super. A jedna ešte taká otázka na záver, že kebyže má po tebe niečo ostať, jak po človekovi, čo by to bolo? Keď už všetko vlastne tá loď dopluje, tak čo by to bolo? Veľkorysosť. Veľkorysosť v zmysle, že som dokázal napnúť svoje obyčajné ľudské sily a možnosti, časové možnosti, finančné možnosti na 3 smery. To znamená práca, biznis, ktorý s môjim spoločníkom budujem, rodina, moje 3 deti, ktoré každé ráno veziem a vyzdvihujem zo školky do školy a vedia, že majú otca, ktorý je proste večer doma prítomný a cez víkendy vymýšľa program, je presne, ako hovoríš, prítomný otec. A tretí smer je komunita, ktorej som doposiaľ, či už to niekto o mne po mojom odchode povie alebo nepovie, odpracoval 1000 hodín zadarmo, za ktoré som nikdy nechcel ani nejaké uznanie, ani sochy, ale robil som to práve preto, aby toto po mne ostalo mimo múrov môjho domu a mimo stien mojej firmy. Súhlasím, jednoznačne, to je mega. Super, tak ja ti ďakujem za úžasný pokec. Bolo mi potešením a dúfam, že to nebolo naposledy. Kľudne aj na budúce môžeme dať taký. Ďakujem aj ja za tvoje pozvanie a aj vám divákom, že ste to vydržali počúvať. Držte sa, všetko dobré. Držte sa. Čaute.